pouštět do břicha. Jo, teďka toto otevřu, tady je taková bomba. Tak a teďka už to začne vytekat. Tá peritonálna dialýza z môjho pohľadu je trošičku opomíjenou metodou tuto v Českej republike. Máme na nej asi 7% pacientov, celosvetově je to metoda, ktorá je oveľa viac preferovaná. Sú krajiny, kde až 40, 50, dokonca 60% pacientov má peritonálnu dialýzu. V roce 2008, když jsem byl naposledy teda na kontrole na prostatu, a tam mi pan doktor zjistil, že mám na ledvinách nádor. Tak se to povedlo, že jenom ten nádor mě vyoperovali, ale ta ledvina už jedna je slabší. Tak po té operaci mě pak předali, no a tady se zjistilo, jako, že už je to tak daleko, že té dialyze se musím zúčastnit. Tak mi nabídli jako buď jednu nebo druhou. No tak já jsem se rozhodl tady pro tuto dialyzu, protože jsem si myslel, že jsem ještě dost tak jako produktivní a i časově, že mi to lepší jako tak vyhovuje. Když jsem si to srovnal, že tam je to 3krát týdně, je to 4 hodiny nebo 5 hodin tam, teďka cesta, že takový vázaný už tam člověk je, no tak jsem si to doma proštudoval. No a zjistil jsem, že když už to běží ve světě a tak dále, tak proč by to neskusil já, no. Dělám to 2 měsíce, že tak, ale cítím se jako dobře, jako tak žádnou únavu na sebe necítím nic. Doma mám spoustu volného času, můžu si se svým časem dělat taky. Takže si myslím, že je to dobrý. Je to hlavne kvôli tomu, že je to metóda, ktorá je úžasná v tom, že ten pacient nemusí 3-krát týždenne dochádzať na dialyzačné stredisko. Má viac voľnosti, viac slobody. Je to metóda, ktorá je kontinuálna. Ten pacient si v podstate 4-krát denne robí výmeny, pri ktorých si napúšťa a vypúšťa peritonálny roztok z dutiny brušnej. To znamená, tá metóda očisty krvi prebieha kontinuálne a tie hodnoty tých škodlivých látok v krvi sú kontinuálne stabilné, nekolísajú tie hodnoty, tým pádom tí pacienti sa často cítia lepšie, majú ten voľnejší režim v diete, voľnejší režim v pití. Je to metóda, ktorá dlhodobejšie udrží tú reziduálnu zbytkovú funkciu vlastných hlebín. A v podstate na jednej úrovni s tou hemodialýzou pacienti sa môžu rozhodnúť, ktorú metódu si zvolia. Odtransplantovaní môžu byť pacienti vedení v hemodialýze, tak v peritonálnej dialýze. Môžete vidieť, v podstate podstatou tej metódy je to, že sa peritonálny roztok napúšťa cez tzv. Peritonálny kateter, ktorý, ako som hovorila, sa zavedie chirurgickým zákrokom do toho najnižšieho miesta malej pánvy a pacient si tu 4-krát denne napúšťa 2 litry peritonálneho roztoku v rôznej koncentrácii, rôznej sile, podľa toho je rôzne efektívna táto dialýza a po prodleve po 4 až 5 hodinách ten peritonálny roztok vypustí z toho brucha. Ide tam o to, že ten roztok sa rozptýli v celej tej brušnej dutine. Celý ten roztok k nám obkolesuje tzv. Peritonálna membrána. A tam dochádza k tomu hlavnému procesu, pretože v peritonálnej membráne, v tom peritoneu toho brúška sú cievy. V cievách nám prúdi krv a ten roztok, ktorý napustíme do toho brucha, je schopný z tých ciev natiahnuť všetky tie škodlivé látky, nadbytočnú vodu, natiahnuť to do toho brucha a následne po tých 4 až 5 hodinách to pacient vypustí. Takže je to metóda, ktorou my odstraňujeme nadbytočné látky, nadbytočnú tekutinu, robíme to, čo nezvládajú tie vlastné ledviny tohoto pacienta. Po 4 hodinách, ako to náhle to pacient vypustí, odšrobuje tento vypustný vák a v brúšku v podstate mu zostane koniec, ako sme videli u pána Pavlovka, koniec peritonálneho katetru, s ktorým chodí a tento má v podstate trvalé. Je to metóda, ktorá môže byť doživotná, funguje v podstate celú dobu života toho pacienta. Pokiaľ by sa z nejakých dôvodov rozhodol kedykoľvek v medzidobí, že tá metóda mu už nevyhovuje, že to doma nezvláda, že chce prejsť na tú druhú metódu, na tú hemodialýzu, nie je problém, vždy sa dá v podstate medzi tými dvoma metódami rozhodnúť.
Jeden z takých hlavných rizik a takým strašiakom peritoneálnej dialýzy je práve peritonitida, to je zánět, zápal tej pobrušnice, ktorému dochádza mechanizmom, že sa cez práve túto chladičku, cez ten peritoneálny kateter dostane dovnútra nejaká infekcia. Ten pacient má potom bolesti brucha, je problém s napúšťaním, vypúšťaním roztoku a môže až táto metóda zlyhať. Z toho dôvodu sú pacienti veľmi prísne edukovaní a poučení, čo majú robiť, aby predchádzali týmto infekciám, aby zabránili tomu, aby sa tá infekcia cez ten kateter nedostala. Používajú pri tých výmenách rúšky, opakovane si sterilizujú, dezinfikujú ruky. Vo výnimočných prípadoch sa môže stať, že sa ten kateter buď to fibrinovými vláknami alebo nalepením na nejakú stenu čreva, že sa to upchá, zase sa to dá riešiť. Často väčšinou pohybom toho pacienta s tým, že si vezme nejaká laxatíva alebo nejaké lieky na podporu motility toho črevného traktu, sa ten kateter zase spriechodní, takže to nie sú nejaké časté komplikácie. Když někdo píchá inzulín nebo něco, tak taky si na to musí zvyknout. No a u toho tam žádné komplikace nejsou, že byste se něco píchal do břicha, nebo něco, kdy to je jenom taková maličko, co si napojíte, no a půl hodiny posedíte a je to v pohodě. Já se cítím, jak říkám, opravdu, jak myšlenkově, tak jako duševně jsem tak pozvednutý a i tělesně, jako se cítím opravdu dobře.